Vitaj v tomto videu. Dnes ti odhalím tajné investičné stratégie, ktoré bohatí používajú na budovanie svojho majetku. Tieto techniky sú účinné, no málo kto o nich hovorí, pretože väčšina ľudí sa zameriava na rýchle zisky. Ale práve dlhodobé a premyslené stratégie robia z bohatých ešte bohatších. Takže, ak chceš vedieť, ako investovať ako milionári, pozeraj toto video až do konca. Poďme teda na to. Za prvé, dlhodobé dividendové investovanie. Dividendy sa rovná pasívnemu príjmu, ktorý bohatí milujú. Najúspešnejší investori, ako Warren Buffett, vlastnia akcie, ktoré im každoročne vyplácajú podiel na zisku formou dividend v hotovosti. Ideálne spoločnosti na dividendové investovanie: Coca-Cola, Johnson & Johnson, Microsoft, firmy, ktoré zvyšujú dividendy už 10 ročia. Ako na to? Investuj do stabilných spoločností s históriou rastúcich dividend. Reinvestuj dividendy. Tak urýchliš rast tvojho kapitálu. Nečakaj rýchle zbohatnutie, ale o 10 až 20 rokov môžeš mať veľký pasívny príjem. Za druhé, opčné stratégie, zisk aj pri poklese trhu. Väčšina ľudí pozná iba nákup akcií, ale bohatí využívajú opcie na generovanie príjmu. Covered calls. Predaj call opcií na akcie, ktoré vlastníš, čím zarábaš na prémiách. Cash secured puts. Predaj put opcií, kde si za prijatú prémiu ochotný kúpiť akcie lacnejšie. Ako na to? Nájdeš si akciu, ktorú by si aj tak kúpil. Predáš put opciu, ak cena klesne, kúpiš lacnejšie, ak nie, zinkasuješ zisk. Takto si vytváraš konzistentný príjem z trhu, aj keď akcie stagnujú. Tretia stratégia, hedging, a teda ochrana portfólia pred krachom. Ako bohatí chránia svoje peniaze v krízach? Nepanikária, majú plán B. Zlato a striebro vždy si držia časť majetku v fyzických komoditách. Inverse ETF, fondy, ktoré rastú, keď trh padá, napríklad SH, Short S&P 500. Put opcie, poistenie portfólia proti veľkým stratám. Ako na to? Ak si v zisku, môžeš časť ziskov presunúť do ochranných aktív. Diverzifikácia je kľúčom. Nemaj všetky peniaze v jednej akcii alebo sektore. Za štvrté, hodnotové investovanie, Warren Buffettova tajná zbraň. Nekupuj trendy, kupuj hodnotu. Buffett sa zameriava na podhodnotené akcie. Ako ich nájsť? Pozeraj na P/E ratio, P/B ratio, free cash flow. Kvalitné firmy so silnými základmi, aj keď nie sú sexy, napríklad banky, poisťovne. Uvediem príklad. Kto investoval do Amazonu v roku 2001, keď mal problémy, dnes má 1000-násobok investície. Záver. Ako to celé spojiť do úspešnej stratégie? Tak k záveru by som dodal, že sa nespoliehaj len na jednu stratégiu. Najbohatší ľudia kombinujú dlhodobé dividendové investovanie na pasívny príjem, opčné stratégie na zisky, aj keď ide trh do strany, hedging na ochranu kapitálu, hodnotové investovanie na nákup podhodnotených aktív. Ak chceš zbohatnúť, musíš myslieť ako bohatý. Začni už dnes. Aj s malým kapitálom môžeš dosiahnuť veľké výsledky. Na mojom YouTube kanáli dokumentujem svoju cestu, ako aj s malými vkladmi budujem portfólio smerujúce k miliónom. Chcem ti ukázať, že to nie je len teória, ale reálna cesta, ktorú môžeš nasledovať aj ty. Takže ak ťa zaujíma, ako tieto stratégie fungujú v praxi, sleduj moje ďalšie videá. Ak chceš viac podobných videí, poprípadne viac informácií ohľadne tajných stratégií bohatých, pridaj sa k nám na Patreone. Na Patreone máš tiež prístup k prémiovému, exkluzívnemu obsahu, ako aj tipom na zaujímavé, podhodnotené akcie. Link nájdeš v popise videa.
Ak sa ti toto video páčilo, daj like a odber, pretože čoskoro sa pozrieme na ďalšie tajné investičné stratégie bohatých. Čau.